Kolegyne, kolegovia, dovolte, aby som podporil tento návrh, o ktorom rokujeme, a pripomenul možno pár mesiacov dozadu. Vtedy dvaja ľudia z nášho poslaneckého klubu, a bola to Anka Verešová a Rišo Vašečka, predseda nášho poslaneckého klubu, urobili jednu, možno pre niekoho nenápadnú tlačovú konferenciu, kde povedali, že dozrel čas, aby na Slovensku sme začali obmedzovať prácu v nedeľu a počas sviatkov. Povedali, že vytvárajú takýmto spôsobom priestor a chcú, aby bola diskusia medzi poslancami, a boli by veľmi radi, aby sa tu našla väčšina, ktorá by obmedzila prácu v nedeľu a počas sviatkov. Keď si pamätám, tak bolo to plus minus október minulého roku. Následne približne za mesiac zrazu pán poslanec Podmanický, aj neviem s ktorým kolegom z koalície, prichádza s návrhom na zákaz práce počas sviatkov, a výsledok dnes poznáme. Schválil sa návrh, že ďalších, neviem, či 10, či 13 dní pribudlo vlastne k sviatkom, ktorých doteraz bolo zakázané pracovať, ale boli zakázané otvorené obchody. Toto je zmysel aj tohto návrhu. Tak ako Anka Verešová a Rišo Vašečka otvorili tému, vytvárali alebo pomáhali formovať verejný dopyt, následne ste sa toho návrhu chopili, lebo máte jednoducho väčšinu. Aj keď ich ste obišli, dobre, to je váš spôsob politiky. Výsledok dnes poznáme. Sviatky sú, povedzme si, že vyriešené. A dnes preto predkladáme tento návrh zákona, a znova sú tu takými headlinistami tohto návrhu títo dvaja ľudia, že áno, poďme sa rozprávať aj o tých nedeliach, lebo nejako sme na ne zabudli. Môj osobný názor je, že to, čo ste si vybrali z toho, čo prezentovali vlastne títo dvaja ľudia v tom októbri, že ste si vybrali sviatky, tak síce to bolo možno ľahšie gusto a ľahšie sa s tým súhlasilo obchodníkom, ale myslím si, že nie je to dobrá cesta, hlavne pri sviatkoch, ktoré prípadnú na stred týždňa. Opätovne, ja som ani za ten návrh zákona nehlasoval, tak si myslím, že mám trošku právo to kritizovať. Opätovne podotýkam alebo upozorňujem na sviatky, ktoré prípadnú na stred týždňa, bude ich podľa toho, aký rok bude, od 6 až do 8, 6, 7, 8, aký teda rok, ktoré budú buď v útorok, stredu alebo štvrtok, kedy my zavrieme obchody, všetky okolité krajiny budú mať otvorené obchody. Lebo jednoducho sú to naše sviatky, nie sú to sviatky, ktoré zdieľajú s nami okolité krajiny, alebo jednoducho nemajú to pravidlo, že by počas sviatkov mali zavreté obchody. Čo sa stane v takýto deň? Napríklad tu, 2 km od Rakúska, ľudia, ktorí sú nákupu chtiví alebo nákupov chtiví, a v ten deň, v strede týždňa, zrazu budú mať voľno, dotatier nepôjdu, lebo jednoducho to je ďaleko na ten jeden deň, do obchodného centra v Bratislave nepôjdu, za nákupmi nepôjdu, možno niektorí pôjdu na Železnú studienku, ale veľká časť Bratislavčanov skončí v Rakúsku na nákupoch. Čiže síce sme teraz takí spokojní, že však sme vyriešili, pomohli sme tým ženám, ktoré pracujú v obchodoch počas sviatkov, ale ekonomike si sa obávam, že sme ublížili minimálne v týchto dňoch, ktoré budú nie pri víkende, ale budú v strede týždňa, v čase, kedy okolité krajiny jednoducho nebudú mať zavreté obchody, my ich tu budeme mať zavreté, a tie rodiny alebo jednotlivci nebudú mať čo robiť, keď sú jednoducho zvyknutí voľný čas stráviť na nákupoch, tak pôjdu na nákupy do Rakúska, do Čiech, do Polska, na Ukrajinu, do Maďarska, kamkoľvek, kde bude otvorené. O mnoho lepšie, a ja tu dlhodobo ten názor prezentujem, sa mi zdala cesta dať nohu do dverí do nedeli. Nemuselo by to byť automaticky, že en bloc celé nedele a ísť na to možno z hurta, ale ísť cestou, urobiť nejaký kompromis. Keďže sme tu 27 rokov ľudí učili a pomáhali tomu aj napríklad obchodný reťazec Tesco, ktorý urobil ako právo, pomáhali základné ľudské právo, že však obchody otvorené 7 dní v týždni, 24 hodín, takže v podstate non-stop, neviem, či okrem jedného dňa v roku, tak tí ľudia si logicky zvykli. Keď si povedali, však jednoducho nemám niečo v chladničke, idem do obchodu a vždy je obchod otvorený, a sme 27 rokov sa tvárili, že to problém nie je a že to je normálne, lebo to je pre mnohých, to je akože znakom slobody.
Hoci osobne si myslím, že keď sloboda vstupuje teda do práva niekoho druhého, a nemusím si to mysleť sám, ale to je definícia aj liberalizmu, že sloboda jedného končí tam, kde končí sloboda druhého, že ako si sme zabudli chrániť práva tých pracujúcich, hlavne matiek, ktoré v tých obchodoch aj o tých dvoch hodinách v noci alebo nad ráno museli byť. Lebo sme hájili právo toho, kto si zmyslí akurát o dvoch v noci ráno ísť na nákup do Teska, tak toho sme chránili, ale tie matky sme akosi zabudli. A to je práve tá sloboda a zodpovednosť, že keď sloboda je bez zodpovednosti a keď slobodu vnímame úplne bezhranične a nepozeráme na to, že komu ubližuje, tak nakoniec je z toho anarchia. Áno, my všetci a politici hlavne, lebo tí sú od toho, aby nadstavovali pravidlá v tomto štáte aj v iných parlamentných demokraciách, sme zabudli chrániť slobodu ľudí, ktorí sú slobodou iných utláčaní, ktorí sú slobodou iných alebo uplatňovaním slobody nútení byť o dvoch ráno v noci v práci, alebo v nedeľu v práci, alebo počas sviatkov v práci. Áno, ešte raz hovorím, som rád, že do sviatkov sme vstúpili, aj keď hovorím zároveň, že pri sviatkoch, ktoré sú v strede týždňa, nešťastne, lebo to dopadne tak, že ľudia pôjdu na nákupný exodus do okolitých krajín. Preto ešte raz si myslím, že bol by som veľmi rád, ak by sme postupne dospeli k názoru, že z toho jedného extrému dokážeme urobiť aspoň kompromis, dáme nohu do dverí a dohodneme sa napríklad na tom, že v nedeľu budú zatvorené obchody do druhej, do štvrtej, do poobedia. A to znamená, že rodiny budú môcť byť spolu v nedeľu na obed. Matka sa nebude musieť stresovať, že ráno na 8 rýchlo idem niekam do obchodu, do šichty, čakať na pár nákupov chtivých ľudí, ktorí teda ráno alebo v nedeľu do obeda sa po obchodoch potulujú. Budú môcť byť do toho skorého poobedia spolu a tí, ktorí sa už nevedia dočkať a už od dvoch sa im takto ruky budú trásť, aby už mohli míňať s kartou alebo cash v tých obchodoch, aby si mohli uplatniť tú svoju nákupnú potrebu alebo uspokojiť tú nákupnú potrebu, tí nech by išli do obchodu niekedy po obede, či už od dvoch, o štyroch. A toto mi prípada naozaj, že by bol byť taký rozumný kompromis, ako tie nedele načať, zároveň ako nevyplašiť ľudí, ako ich vyplašili v Maďarsku, kde išli vlastne na to z hurta, išli natvrdo na celé nedele a potom ľudia síce na začiatku to prijali, ale keď zistili, že zrazu tá nedela nejak ako do toho obchodu by chceli ísť, tak nakoniec to vybojovali a zase to je späť v tom druhom extréme. Čiže ešte raz, keď sme 27 rokov ľudí učili na jeden extrém, poďme skúsiť sa dohodnúť na tom, že teraz urobiť nejakú časť, tú nohu do dverí pri nedeli, zakázať nákupy do skorého poobedia v nedeľu, kedy to najmenej ublíži obchodníkom, lebo jednoducho vtedy majú najmenšie tržby z celého týždňa, kedy ženy a rodiny budú najradšej, lebo ide práve o ten nedeľný, ten symbolický nedeľný obed, aby mohli byť spolu. Uvidíme, ako si ľudia na to zvyknú a nič nám potom nebráni za 2-3 roky, keď si ľudia na to zvyknú a zistia, že vlastne im tie nedeľné nákupy nechýbajú, môžeme ísť a skúsiť ísť až do toho extrému a zakázať celú nedeľu. Keď niekto si myslí, že tým, keď zakážeme nákupy v nedeľu, automaticky ekonomike ublížime, tak myslím, že to hovorila aj Ríšo Vašečka, myslím, že aj kolega Marek Krajčí bude hovoriť o tom podrobne. Tá štatistika z toho Maďarska hovorí, že jednoznačne nie. Zakázať nákup v nedeľu neublíži ekonomike, lebo práve podporí, ak to bude taký deň, kedy je rodina dokopy, kedy má voľno, kedy môže cestovať, kedy môže ísť niekam sa kultúrne vyžiť a podobne namiesto nákupov, tak vlastne síce niečo zakážete, ale tí ľudia získajú priestor, čas, možno trošičku nie, že ich donútime, ale obmedzíme ich nákupné správanie, ale môžu sa inak vyžiť. To znamená, že vznikajú iné miesta v službách, ktoré takýmto spôsobom vlastne podporíme. Takže bol by som veľmi rád a takto aj vnímam tento návrh. Je to návrh na udržiavanie ohňa alebo udržiavanie pahreby v krbe. V krbe diskusii o tom, že mali by sme slobodu vnímať naozaj aj so zodpovednosťou. Nie len teraz púhy liberalizmus, a to hovorím s vedomím, že naši voliči sú plus minus konzervatívci a liberáli vyrovnaní, nie len taký bezbrehý liberalizmus, to znamená sloboda bez zodpovednosti, ale sloboda zároveň ruka v ruke so zodpovednosťou.
Čiže bol by som veľmi rád, aby sme aj v tejto otázke otváracích hodín obchodných prevádzok našli alebo spojili rozum so srdcom.